Dobre, práve, že ste boli dobré na tom. Len ja viem, verím tým, môžem, verím, že sú prví. Ale takí frajeri, že ani nezatieskajú a nepomôžu tým, ktorých porazili skoro. Ja chcem vidieť, odtiaľto do kríža tých, čo budú tlieskať a ešte aj tam tí, ktorí sú v tom kríži, aj ste, ty dobre, ty spievaš, ty môžeš, tak povedať. Teba počujem. Dobre, tak to dáme tak do kríža. Palo, aj ty, dobre? Nie len tam okolo tých hodí. Ktorý je Palo? Palo. Nie len klobásy vyťahovať a nasúvať, rozumieš? Klobásy. Normálne budeme spievať. Palo, dobre, práve, ideme, to, lebo aj tebe hráme. Dobre? A aj pre teba to je, dobre? Palo, ty najlepší! Na, ruky hore, všetci. Ja viem, že ste unavení, a ja som unavený, a vydržím ešte chvíľu. Posledný krát ruky hore a spievame všetci. Poďme posledný krát. Yeah.